Posledným koňom, na ktorého čakáme, je Bulvár Blanky, nádej lokálnych patriotov, víťaz Veľkej oktobrovej a takisto aj víťaz Veľkej májovej, tu zo Starého Hája, Veľkej aprílovej, v sedle s Jižím Chalobkom. Kubovičové zverenec je v boxoch a všetko je pripravené na štart. Bolo štartované 41. edícia Veľkej ceny Slovenska odštartovaná. Veľké problémy v boxoch má Free Foley a zdá sa, že v týchto chvíľach už prehrala svoje dostihy, lebo má veľkú stratu na pole, ktoré vedie a bude v prvom oblúku viesť pravdepodobne Nina Best, ale v predných koňoch je aj Norton, je tam aj Beluš Dandil zvonka, ten trošku obieha, rozdáva metre v oblúku pod výpadovkou. Tak nakoniec dostihy vodí Norton s Martinom Laubem. Norton na druhom mieste, Beluš Dandil na bariére má dobrú pozíciu, Žiakom Tomášom Romanom navigovaná Nina Best v bielom drese s modrými rukavmi. Nasleduje Hájek pre MPL, Monir Madihy v sedle, 5. je Gasparini na bariére, derby víťaz pred 3 rokov, vedľa neho ďalší derby víťaz Jordan Michele v zelenom. Nasleduje Francis Gold, minuloročná derby víťazka. Za ňou Duke of Meridian v oranžovom, ten je na bariére v strede štartového poľa. Nasleduje Cape Crown, Vert Liberté je na konci balíka a za ním na 11. mieste v týchto chvíľach je Bulvár Blanky. Od neho sme na takúto akciu a pasívny spôsob boja zvyknutý. Veľkú stratu má Free Foley, ktorá sa teraz bude snažiť dobehnúť pole. Vedie Norton v pomerne ostrom tempe na miete 1200 o 2 dĺžky pred Dan Dealom. Beluž je druhý pod rukami Alberta Sanu. Tretia je Žiakom Tomášom Romanom navigovaná kobila Nina Best. 4. Hájek, druhý z minuloročného derby, 5. Gasparini, nasleduje v zelenom Jordan Michele, potom je tam Duke of Meridian, Francis Gold, Cape Crown, Vert Liberté, na konci balíka je stále Bulvár Blanky, no a s veľkou stratou stále Free Foley. Vedie Norton, veľmi pohodový priebeh, Marišak navigovaný Martinom Laubem, Dandil je teraz posúvaný bližšie do kontaktu a na bariére idúca Nina Best má výhodnú pozíciu. Dopredu sa snaží posúvať aj Hájek, uvidíme, ako favoriti zareagujú na nástup, ale Norton, Dandil a Hájek sú na prvých 3 miestach. Nina Best pôjde po bariére, Gasparini, Jordan Michele, tak všetci už rýchľujú akciu a posúvajú sa, alebo chcú sa posunúť dopredu. Vedie stále Norton, Dandil a Hájek sa teraz dostáva na úroveň zatiaľ vedúceho koňa, Nina Best po bariére. Norton je stredom drahy, spolu s ním Hájek teraz preberá vedenie, Hájek, Gasparini, Žipalík skúsene posunul Gasparini dopredu, je tam aj prekvapujúci Duke of Meridian. Gasparini, Hájek a zvonku ešte útok Bulvár Blanky, a tento už nestihne a zvíťazí Gasparini, Duke of Meridian na druhom mieste, Hájek tretí, Bulvár Blanky štvrtý. Vert Liberté 5. a Jordan Michele na 6. mieste. Tak, videli sme víťazstvo Matadora Gaspariniho pod Jižím Palíkom.